Niektoré časti aplikácie vyžadujú kontakt so systémami, ktoré nemáme pod kontrolou. Napríklad API tretích strán nechceme spustiť za každým, keď zbehneme naše testy. Testy by boli pomalé, lebo by museli čakať na odozvu API. Taktiež by nás mohli stať peniaze, pretože niektoré API sú spoplatnené. PyTest umožňuje simulovať takéto API pomocou pluginu PyTest Mock. Mock sa v testovaní nazýva dáta alebo iné vstupy do testovacieho kódu. Nainštalujeme si PyTest Mock. Máme tu naše prostredie, takže použijeme pip a vytvoríme si klasu pre API. Povedzme, že to bude book API, vytvoríme takýto jednoduchý súbor. Urobíme si akože API, ktorú bude volať iná knižnica, takže vlastne naše knihy budú volať API a z odozvy alebo z dát, ktoré ponúkne odozva, vytvoria knihu. Takže importujeme si slib a vytvoríme si novú klasu book API, ktorá bude mať metódu get. Dáme tu spánok na 6 sekúnd a potom return dáme takýto dictionary, dáme názov, dáme autora, a rok. Takže keď zavoláme API pomocou metódy get, budeme mať oneskorenie. Toto oneskorenie simuluje prenos dát po sieti z API a dostaneme naspäť dictionary s takýmito dátami, ktoré potom použijeme pre vytvorenie knihy. No a teraz vytvoríme metódu, ktorá si vyžiada takéto dáta pomocou API a spraví z nich knihu. Takže nová metóda, načítaj môžeme takto API, ešte si musíme importovať, takže from book API import book API. Takže importujeme si API, tento objekt alebo klasu, vytvoríme odozvu, čo bude vlastne aplikácia get metódy na book API, kde dostaneme dictionary. No a dáta z takéhoto dictionary teraz vložíme ako atribúty knihy. Takže tu nám bude response, názov,
Toto môžeme odstrániť. Autor. A rok. Fajn. Poďme vytvoriť test. Pre takúto funkciu. Dáme teraz test read API napríklad a vytvoríme si knihu. Použijeme metódu načítaj z API. Túto metódu a dáme teraz assert, že názov bude, čo bude názov o Jankovi a Marienke. Tu nám bude Maria Ďuričková a tu bude 2005. OK, poďme spustiť testy. Vidíme, že tu bolo krátke oneskorenie pár sekúnd. Vidíme, výsledok testov trval 6,05 sekundy. Takže máme tam určité oneskorenie. Testy by mali byť rýchle, inak strácajú na svojej hodnote. Majú nám pomáhať programovať rýchlejšie tým, že za nás strážia kód. Pomalé testy sú zbytočné testy, pretože keď refaktorujeme kód, musíme pri zmenách čakať, kým dobehne API alebo čokoľvek zdržuje naše testy. Tu vidíme, že volanie API spomaľuje testovanie. No a preto používame mocky. Použijeme mocker. Máme ho nainštalovaný, takže poďme do testov. Máme tu našu funkciu a ako argument vložíme mocker, ktorý budeme potom môcť využívať. A do setup časti dáme mocker.patch. Mocker.patch vráti určitú hodnotu, keď sa volá niektorá z funkcií. Nezavolá sa konkrétna funkcia. V tomto prípade to je book.api.get. Namiesto tejto funkcie, namiesto volania API, mocker.patch vráti rovno určitú dátovú štruktúru namiesto API. Takže vlastne suplementuje API. Zadáme, ktorú funkciu chceme simulovať, bude to book API. Toto je vlastne modul.book API.get. Takže keď sa zavolá táto funkcia, vyplníme
retrovalue parameter, ktorý nám vlastne bude obsahovať výsledok, ktorý takýto mock vráti, čo bude vlastne dictionary. A ten dictionary bude následovný. Môžeme to spraviť takto. Názov. Autor. A rok. Takže namiesto toho, aby bola volaná API, použijeme takýto mock a mock nám vráti výsledok alebo nejakú datovú štruktúru namiesto API, s ktorou potom bude môcť naša funkcia načítaj z API pracovať. Rovnako ako keby ťahala tieto dáta cez sieť z API. Poďme to otestovať. Výborne funguje. Vidíme výsledok za 0,05 sekundy. Mali by sme sa snažiť, aby bol náš kód čo najviac funkcionálny, aby mal čo najmenej závislostí na externých službách. Nie vždy to však ide. A preto hraničné závislosti aplikácie simulujeme, čím zvyšujeme účinnosť testov. A na to nám slúžia mocky a takto sa dajú veľmi dobre využiť v PyTeste.